Do školy? Veru, tak to už je veľa hodín. To sme zaspali. Zaspali? Na čo? Čo by sme nezaspali? Aký je dnes deň? Pekný. Petrúľo, či pondelok, utorok, teda štvrtok, piatok, sobota, alebo nedeľa? Nedeľa nie je. Paľko išiel do školy. Potom je asi sobota. Alebo pondelok, utorok, streda, štvrtok, piatok. Všetko naraz nemôže byť. Pozri do kalendára. Preda. A tu ešte čo si dolu napísané. Čítaj. Dnes má Paľko narodeniny. Čo? Jaj, jaj. A my sme zabudli, čo budeme robiť. Veď nemáme darček. Obliekaj sa chytro. A ideme. Kde? Do plného domu. Súpite darček. Do obchodu nemôžeme. Musíme sa umyť. Ale kde? Do vody nie. Vodu kocúri neradí. Tak čo? Á, čistia, len tam nás vyčistia. Dobrý deň. Potrebovali by sme vyčistiť. Čo? Na dvoch. My čistíme len šaty. A kožušiny? Aj kožušiny. Tak nás musíte vyčistiť. My sme tiež kožušiny, lenže živé. Kocúrov nečistíme. Hrozné. Už sa nedáme čistiť. Nikdy. Ty pachneš benzínom. Aj ty. Ako autiak. Utekaj mi, aby sme sa vyvetrali. Zdalo sa ti, že sa aj niečo rozbilo? Teraz rob program, nebo bude zle. A teraz, milé deti, vám porozprávam rozprávku o dvoch dobrých kocúroch. A
ale najprv trochę hudy. Miau, miau, miau. Nic rozbitego nie widzi, ale jeden telewizor nanechali zapnuty. Boli raz na jakości, veľmi dobrý kocúri, a volali sa Puf a Muf. Puf bol taký menš. Veď si nevypila. Ale áno. Obraz zostal obzrysa. Poď! Vyskočuj na mňa chodí z obrazovky. Kúpime pajkový čapic. Kožušinové čiapky. Tie to sú veľmi tečné. S kožušinou vnútri. Si mi nedrží na hlavu. Ako sa mohla dogúľať tak ďaleko, nechápem. Teraz musíme rýchlo preč. Tie čapice by boli Pajkovi veľké. Čo mu kúpime? Poďme tá, ale už nebudeme sami vyberať. Zasa by nás naháňali. Prosím, Ujo. Páni kocúri, čo by ste radi? Pajko má narodeniny. Tak, darček pre Pajka, nech sa páči, vyberte si, oskúšajte. Máme tu nafokovacie člny, laná, rybárske udice, kolieskové korčule, lyže, čo len chcete. Čo si želáte? Thank you.
Šľahačkovú tortu. Možno nie je ani dobrá. Keby mu z nášho daru bolo zle. Veru, mali by sme niečo urobiť, aby mu nebolo zle. Mali by sme mu dať menej rýb. Pravdu máš, Mo? Ale kde dáme tie zvyšné? Tu je veru nemáme kde dať. Už je raz tak, že ich musíme zjesť. Musíme? Však sú len dobré? To bude mať Paľko radosť? A či aj táto dobrá? A táto? Veru, všetky boli dobré. Ale čo dáme Paľkovi k narodeninám? Niekto ide! Ak sa páči, to je ten gauč. Môžete si ho oskúšať. Prosím vás, že ten gauč nie je rovný. Akože by nebol, je celkom rovný. Veď som cítila pod chrbtom horču. Pod bruchom je horča, nie pod chrbtom. Hore je? Dolu. Gauč je rovný. Dovolte, veď sme to cítili. Áno, dolu. Nie, hore. Vidíš? Hore. Dolu. Daj! Čo to je? Utekajte za nimi, kocúri! Hádam by sme už mali niečo kúpiť. Bude, ako sa nevieme rozhodnúť. Keď nás nenechajú pokojne vyberať. To sú hračky. Á, najlepšie by bolo kúpiť hračku.
Paľko je už veľký. Keď sa mu hračka nebude páčiť, zahráme sami. Uzaj, čo by sa nám najlepšie hodilo? Keď sa poobzeráme. Pozri, to sú pušky. Poď, strelíme si. Preboha, kto to urobil? Kde je? Ten chalan musel ujsť ako blesk. Ty si to bol? Čo? Ja som nič neurobil, veď som teraz prišiel a chcem kupovať. A čo chceš kupovať? Tam toho kocúra, tvoj kamarát má dnes narodeniny. Je naťahovací? Mhm. Aj očami guľa. Chodí, len niekedy sa zasekne. Ak sa tento zasekáva, tak mi radšej dajte toho druhého. Keď mu stisneš brucho, takto, aha. Ňau, ňau, ňau. Ňauka, ktorého chceš? Tohto. Prajem ti všetko najlepšie k narodeninám. Narodeniny sú radostný deň. Aby si mal ešte väčšiu radosť, nesiem ti darček. Inokedy sú narodeniny radostný deň, ale dnes nie. Prečo? Lebo sa mi dnes stratili moji dvaja kocúry. Puf a Muf. No toto? Celkom sa stratili? Celkom. Ani jeden ti nezostal? Ani jeden. Ani Puf? Ani Muf. A už neplač, aby si vedel, budeš mať náhradu. Doniesol som ti kocúra do daru. Ozajstného? Nie len hračku, ale aspoň niečo, nie? Je naťahovací a chodí. Puf, Muf, kocúry môj, kde sa tu beriete? Vy ste môj najkrajší dar k narodeninám.